Hľadať vysnívaný svet môže každý, ale vedieť tento svet zhmotniť a vizualizovať sa podarí len vyvoleným. Jan Mikuška je autorom, ktorý svoje maliarske kompozície tvorí v harmonii so svetom, vlastným vnútorným videním i nostalgiou. Vernisáž jeho pôsobivých diel sa uskutočnila v Novom meste nad Váhom. Jan Mikuška predstavil svoju autorskú výstavu, v ktorej je zastúpená najmä voľná maľba. Obrovský citlivý autor, ktorý znázorňuje témy mimoriadne blízke človeku, tomuto svetu, v ktorom žijeme. A je to pritom také niečo, pričom sa, že treba trošku pribrzdiť, zastať, porozmýšľať, podívať sa a potešiť sa. Autor má rád novembrový dušičkový čas, čo sa premieta do jeho poetických námetov. Kde sa prelinajú krajiny v krajine, zátišia v krajine, akty v krajine a vlastne pridáva tam aj také geometrické obrazce, ktoré ako keby zvýrazňujú ten apel vlastne na tie jeho prírodné reminiscencie a na to zamyslenie sa nad konaním ľudskej civilizácie. Poznám dokonale jeho tvorbu. On je jemný, strašne precítený a jeho obrázky milujem. Ja ich mám takisto doma. Takže je nádherné práce, čo robí Janko. Nech mu to vydrží ešte čo najdlhšie, nech nás ešte dlho takto obšťastňuje svojou tvorbou. Výstava ponúkla návštevníkom výtvarníkovú oleomaľbu na plátne z posledných 5 rokov. Tematicky sa zaoberám stále tým, čo doteraz, i keď ja som na vysokej škole vyštudoval odbor monumentálnej maľby, aj som v živote spravil dosť veľa prác do architektúry, mozaik, takých veľkých malieb a iných techník, gobeliny. Teraz takéto zákazky už bohužiaľ nie sú, tak sa venujem, ale celkom rád k takej komornejšej tvorbe, malovaniu a kresleniu. Maliar sa niekoľko rokov podielal na rozvoj výtvarného diania v Novom meste nad Váhom. Patrí do tej skupiny maliarov, sokárov, grafikov, ktorí v Novom meste nad Váhom pôsobia, ktorí určite zanechajú po sebe významné umelecké diela. Jankové obrázky nesú veľkú poetiku a pre mňa je to niečo priam sviatočné vždy. Pozerať sa na ne je takou príjemnou výpovedou jeho vnútra, jeho prežívania a jeho duše. Znovu je to ten istý Mikuška, taký lirický, taký by som povedal skoro nežný. Obrazy upútali širokú verejnosť, no hlavne spoluobčanov, ktorí autorov tvorbu poznajú a objavujú v jeho maľbách nové umelecké idei. Je nám jeho tvorba veľmi blízka. Ja osobne mám doma jeho obrazov 6, takže dennodenne sa s jeho tvorbou stretávam. Jeho krásne umelecké dielo mi visí v obývačke na mieste a vždy, keď idem utierať prach, tak si na ňo spomeniem, lebo ako malé dievčatko som chodievala k nemu do ateliéru s mojim tatinom a sú to také pekné spomienky na moje detstvo. Umenie nie je len duševné obohatenie človeka, ale pre návštevníkov aj príjemný oddych, relax a spoločenské stretnutie. Pre Západoslovenskú televíziu Ľubica Gondárová a Peter Horňák.